dôležitá kvalita. Dôležitá kvantita. Ale najťa si ešte ten breakdance. To je jedno. Oni to majú dramačka bostie. Ja, když si zaberieme tou pesničkou, to trvá skoro 3 minúty. Tá scénka, keď sa natáhne, bude trvať 2 minúty. Jakub, počúvaj, keď začne sa tá scénka, tak to natahujte a pomaly ho.